Lukáš Kymlička sa na slovenskej módnej scéne pohybuje už niekoľko rokov. Móde sa chcel vraj venovať už od detstva, jeho kroky preto prirodzene smerovali na dnes už strednú umeleckú školu v Trenčíne. S naším krajom ho však spája najmä miesto narodenia a zároveň domov, kde pre svoju rodinu a blízkych usporiadal jedinečnú módnu prehliadku pod názvom U mňa doma. Mladý módny návrhár Lukáš Kymlička je doma v Starej Turej. Tam sa narodil a vždy sa tam rád vracia. Tentokrát sa vrátil, aby svojim rodičom, priateľom, spolužiakom či známym predstavil svoju módnu tvorbu naživo a zblízka. A práve v tom bola módna prehliadka U mňa doma exkluzívna. Ja sa priznám, ja som vždy tak sníval o tom, že by som mal prehliadku na Starej Turej, že by som ukázal aj tým mojim takým domorodým známym naozaj moju tvorbu, pretože málo kto z nich sa dostane do Bratislavy alebo niekde inde, kde predvádzam. Oslovili ma ešte v lete, takže to bolo v dostatočnom časovom predstihu a ja som sa tomu veľmi potešil a bol som rád, že konečne sa mi to splnilo, že môžem predvádzať Starej Turej. Je to úplne niečo iné, ako keď predvádzam niekde mimo môjho rodiska. A pretože naozaj sú to ľudia, ktorých poznám, a sú to všetko moji známi, moji spolužiaci, moji učitelia, moja rodina a naozaj všetci tu boli pokope a fakt som sa tu cítil doma, že to bola taká domácka atmosféra a bolo to veľmi príjemné. Moderovania sa ujal ďalší rodák z nášho kraja a zároveň jeden z Lukášových priateľov, Števo Skrúcaný. V úvode podujatia po tom, čo prítomných zabavil aj spevom, v krátkosti predstavil Lukášov život a doterajšie úspechy. Už v roku 2000 získal svoje prvé veľké ocenenie Grand Prix za najlepšiu kolekciu ľadové reflexie na medzinárodnej súťaži módnych návrhárov Euro Top Fashion 2000 v Chorvátsku. O 2 roky neskôr začal študovať Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave, ateliér odevného dizajnu. V roku 2003 získal ocenenie Mladý módny tvorca na medzinárodnom módnom veľtrhu v Trenčíne. Ako 19-ročný šokoval organizátorov brněnského veľtrhu módy štýl AK bol svojou dokonalou kolekciou spomedzi 10 finalistov z celého sveta. Opakujem, z celého sveta. Vyhral a získal ocenenie Top Style Designer za svoje dielo a kolekciu Neopink, v ktorej skombinoval neoprén stylom. Slovensko zviditeľnila na viacerých módnych prehliadkach v Českej republike, Chorvátsku, vo Viedni, Lisabone, v New Yorku či Londýne. K osobnostiam, ktoré mali možnosť nosiť Lukášove šaty, patria napríklad Simona Krajnová, Dara Rollins, Alena Heribanová, Tamara Heribanová, Daniela Antuchová, Adela Balášová, Erika Judíniová a mnohé ďalšie. V roku 2006 navrhol plavky pre všetky finalistky Miss Slovensko a v roku 2008 si jeho šaty obliekla finalistka českej Miss Eliška Bučková a súťaž vyhrala. V roku 2009 navrhol šaty na finálový večer Miss World pre Barboru Franikovú. Počas fashion večera na Miss World 2011 spojeného s voľbou titulu Top Model predstavila Miss Slovensko Michala Ňurcíková takisto šaty od Lukáša Kymličku. Už 4. rokom Lukáš pôsobí ako hlavný stylista súťaže Miss Slovensko. Ja som Lukáša zaregistroval možno 5-7 rokov dozadu. Mám taký pocit, že to bolo v súvislosti s Miss Slovensko alebo s nejakou módnou prehliadkou, ktorú som moderoval a všimol som si, že to je šikovný chalanisko a ešte som si samozrejme všimol, že je zo Starej Turej, ale de facto z Trenčína, pretože chodil na odevnú priemyslovku a ja som chodil kúsok odtiaľ, asi 200 metrov na stavebnú a odevná bola naša najobľúbenejšia škola, vizuálne. Samozrejme, tak som vždy závidel tým chalanom, ktorí chodili na odevnú. Ale vážne, s Lukášom sa poznám pár rokov a teším sa, keď sa darí ľuďom z Trenčína, z Trenčínskeho kraja a z tohto okolia, pretože si myslím, že jednak môžeme byť na nich hrdí, a jednak zviditeľňujú to naše mesto, kraj, krajinu. Mladého módneho návrhára vyšvihla do showbiznisu spomínaná medzinárodná módna súťaž Top Style Designer, kde ako najmladší účastník a prvý Slovák suverénne vyhral. Vtedy mal len 19 rokov a bol druhákom na vysokej škole. Ja sa priznám, ja do školy, do Trenčína som chodil veľmi rád, ja na to veľmi rád spomínam, ja som tú školu miloval a vždy som sa tešil.
A tá škola mi toho veľmi veľa dala naozaj, čo sa týka remesla, aj vedomosti, aj nejakej zručnosti, aj výtvarného cítenia, myslenia, takže ja na tú školu spomínam veľmi dobre. V súčasnosti Lukáš popri módnom návrhárstve pracuje aj ako redaktor a stylista mesačníka pre ženy. Okrem toho je nielen skvelý vizážista, ale aj fotograf. Na prvý pohľad je jasné, že práca je pre neho koníčkom. Na módnej prehliadke v rodinnom kruhu predstavil Lukáš prierez históriou svojej módnej tvorby. Vo viacerých vstupoch mohli diváci vidieť nielen jeho začiatky, ale aj súčasnú tvorbu. Niektoré z modelov, ktoré boli ušité na mieru, si dokonca musel vypožičať od ich známych či menej známych majiteľiek. V tej úplne prvej časti tam boli modely, ktoré majú už 11 rokov, boli to moje úplne prvé modely, s ktorými som vyhral moje prvé medzinárodné súťaže. A vlastne boli to taký výber z tých kolekcií, ktoré som prezentoval na rôznych modných veľtrhoch a modných súťažiach modných návrhárov. V druhej časti tam boli skôr koktejlové šaty, ale to bola taká súčasná tvorba a tiež taký výber z doterajšej tvorby. A záver patril večerným robám, plesovým šatám. Všetko to sú šaty, ktoré som vytvoril počas, ja neviem, asi posledných 5 rokov. A naozaj som si ich popožičiaval, pretože som to šil rôznym ženám, známym alebo menej známym a oni mi ich požičali práve na túto retrospektívnu prehliadku. Tie šaty, či koktejlové, alebo tie dlhé večerné, teda plesové, alebo aj ten úvod, kde bolo vlastne zo začiatku jeho tvorby, sú všetky veľmi nápadité a zaujímavé. Ale musím povedať, že som bol aj ja ako muž rád oblečený v jeho stylingu a tak sa teším na nejakú tú ďalšiu spoluprácu a držím palce. To akcia dnes bola iba na pozvánky, ale viem, že veľa ľudí napríklad sa sem chcelo dostať, chcelo prísť sa pozrieť, takže záujem bol, tak nevylučujem, že to niekedy o rok, o dva možno zopakujeme.